poď. Ide to. Ide sem. Ešte ja budem zvoniť. Ty schorvená zmrda! Ešte raz! A rozumiem ti piču! Rozumieš? Ale komu? Ja som chlapec. Ešte raz! Ty schorvená zmrda! Ja som chlapec. A on je dievča. Ty si piču chlapec, ty si hovno! Ja počujem... Ty schorvená zmrda, vylezne ven a rozumiem ti piču! No, už to vidím taký najbaný. To píše, rozumíš? Taký ozrvatý. Lebo vylezne ven a No máš tak vyležte, popiči. poď. Ticho, nech to počuť. To si píš, že máš popiči. No tak vylez. Poď, vidí von. No poďte dole, poďte nás byť. Poďte do okna, čo? Čo sa bojíte vy zasran? Počúvaj ty soplavý kokot, pane Serb. Ja mám pokoj a môžem ťa osrať. Dobre môj? Áno, tak pod okna, ty prdel osrata. Ty si osraný, pane Serb. Vypadni mi z očí, lebo... Tak nás nevidíte nás, tak čo chcete na hubu? Pod okna, ty zasran, serem ma! Skurvený pane Serb. Daj mi pokoj. Pod okna! Čože? Pod okna, nech ti rozbijem hlavu, ty hovado. Čiže. Ja? Odrite som odpadol, však som vám hovoril. V druhom stupe. Tak drž hubu a záles. Ne, Záles prečo? a hotovo. Pod okna, alebo budem zvoniť. Tak zvon. Ja vyložím telefón a môžem mi zjesť kokot. Dobre? Zjedz kokot? Ešte raz nepočuli sme dobre. Zjedz mi riť. Riť? Prečo? Čo si debil, alebo čo? No, my sme tepli. A čisto, alebo čo? Ne, len vy ste taký trocha vyhnutý. Mám policajtov zavolať? No poďte dole. Pane Serb. No poď dole. Na čo? No, aby si te nás byli, ne? Môžem ťa osrať. Prečo? Však ty sa vyhrážaš furt. Pod okna, neseš sa. Pod okna, kurva. Pod okna, lebo sa sereš s tým jak hovno.